Ak ma uvidíte tancovať, utekajte. Zdravím vás, prezývajú ma srbská tancujúca dáma a dnes vám poviem, kto vlastne som. V roku 2019 ma prvýkrát zachytila skupina tínedžerov, ako tancujem sama na opustenej ulici. Mladíci si zo mňa robili srandu, ale ako náhle sa ku mne priblížili, zaútočila som na nich nožom. Keď na mňa zavolali políciu, zmizla som. Od toho incidentu som sa začala zjavovať v uliciach Srbska čoraz viac a ľuďom naháňam hrôzu. Spoznáte ma tak, že mám na sebe oblečené dlhé šaty a tancujem tradičný srbský folklórny tanec. Keď ma zbadáte, dajte mi pokoj. Nechcem vám ublížiť, ale keď sa ku mne priblížite, som schopná sa za vami rozútekať a napadnúť vás nožom. Polícia vám nepomôže. Takisto ako nepomohla nikomu, kto ju na mňa zavolal.